24. novembra mesto Holíč v rámci projektu Holíč zdravé mesto Trnavského samosprávneho kraja uskutočnilo na strednej odbornej škole na námestí svätého Martina podujatie nazvané Deň zdravia. Jeho zámerom je predovšetkým podpora zdravia občanov žijúcich v Trnavskom samosprávnom kraji. Dlhodobými cieľmi projektu je implementácia systému štandardných vyšetrení rizikových faktorov mimo zdravotníckeho zariadenia, zabezpečenie podmienok pre minimalizáciu rizikových faktorov ohrozujúcich zdravie, motivácia občanov k zdravému životnému štýlu a dosiahnutie zníženia kardiovaskulárnych ochorení. Tie predstavujú až polovicu z celkovej úmrtnosti a stále častejšie postihujú aj mladšiu generáciu. Preto sa organizátori zamerali na zisťovanie výskytu týchto rizík hlavne u mladých ľudí. Po úvodnom príhovore primátora Zdenka Čambala si prítomní vypočuli prednášku na tému Zdravie a správna životospráva vo vzťahu k uvedenej problematike. Zamestnanci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva mesta Holíč potom vykonali skríning 60 študentov i zamestnancov školy na zistenie hladinu cukru, trigliceridov a cholesterolu v krvi, krvného tlaku, srdcovej frekvencie a indexu telesnej hmotnosti. Hypertenziu zaznamenali u 18% vyšetrených osôb, 13% malo zvýšené alebo hraničné hodnoty cukru v krvi a 46% malo zvýšenú hodnotu trigliceridov v krvi a 33% zvýšený cholesterol, považovaný za najškodlivejšiu tukovú látku. U 6% vyšetrených bola zistená nadváha a rovnaký počet malo strednú obezitu. U väčšiny vyšetrených osôb neboli zaznamenané odchýlky od bežných normálnych hodnôt. Osobám, u ktorých boli zistené zvýšené hodnoty, bola doporučená návšteva lekára.